Ja sa teraz trošku cítim trapne, ale trvalo mi 26 rokov skoro. Kým som prišla na to, že ceruzky na pery majú v sebe strúhatko. Ja som poskúšala všetky svoje ceruzky na pery, ktoré majú v sebe strúhatko, takže vám idem povedať o mojich takých obľúbených, ktoré majú ešte aj strúhatko. Napríklad od Catrice, toto viem, že sú limitka, tieto pery, čo tu majú nakreslené. Neviem, či ich máte, je to proste limitka, ak máte, tak tieto majú strúhatko. Od Essence sú to tieto 8-hodinové matné, tieto mám veľmi rada, sú za veľmi priateľnú nízku cenu. Čo ma zaujala a nečakala som to, ale Max & More je značka kozmetiky, ktorú kúpite v Actione a ceruzka na pery od značky Max & More má v sebe tiež strúhadlo. Maybelline, toto sú konkrétne Color Sensation a opäť tu mám také do hneda odtiene. Takže kto ste to nevedeli tiež, teraz to viete. Ono je to veľmi nenápadné. Ja to fakt poriadne nevidím. Musím to aj poriadne ťahať vonku, aby som dostala to strúhadlo, ale no, keď sa budete kupovať nejakú ceruzku na pery, tak si to vyskúšajte. Či to tam vôbec je.